Volám sa Matej Džambor, pochádzam z Poľska, zo západnej časti, z Dolného Slezska. Moje rodné mesto sa volá Deržaňov, kde som študoval, kde som sa učil a absolvoval aj športovú školu. A v roku 1982, keď som skončil strednú školu, som vstúpil do rehole školských bratov v Čenstochove. V roku 1990 som zložil večné sľuby a po týchto večných sľuboch dostal som ponuku od mojich predstavených, brata provinciála, aby mohol prísť na Slovensko, aby pomôcť v rozvoji a v obnovení slovenskej provincii školských bratov. Totiž do roku 1950 školskí bratia pôsobili tu na Slovensku na rôznych miestach. Potom nastala totalita, bolo to zakázané, veľa bratov cestovalo na misie, niektorí ostali tu na Slovensku a bola prosba hlavného predstaveného z Ríma, aby sme my, bratia z Polsky, prišli a tým bratom pomohli v rozvoji slovenských provincií. Tak ja som sa rozhodol, že to bude moja prvá zahraničná cesta do sveta, do Európy a presne 8. februára roku 1991 som prišiel na Slovensko, kde prvá komunita vznikla 9. februára v Rusovcach. Potom som absolvoval kurz slovenského jazyka a pod koniec júna, začiatok júla prišla ponuka pre bratov, aby sme otvorili cirkevnú školu tu v Ráče. Tak veľa ľudí bolo do toho zaangažovaných, aj rodičov, tak podarilo sa nám, že 2. septembra 1191 sme otvorili základnú školu od triedy 1 až po 7. Moje začiatky boli také, že som učil pár hodín náboženstva a po obede mal som školský klub. Prvýkrát, keď som prišiel do Rače, veľmi mi sa to miesto zapáčilo. Kvôli čemu? Pretože sú to hory, vinice, je to taká oblasť, ktorá rýchlo zapadne do srdca a co veľmi mi zapáčilo, že kedysi tu bola v kopcoch ako lyžársky svah, ktorý sa volá Slalomka, na ktorý mal som aj možnosť niekoľko rokov lyžovať aj sám, alebo s deckami počas soboty alebo nedeli. Nasledovne v roku 1993 žiakov pribudalo a sme dostali povolenie na otvorenie gymnázium školských bratov, takže potom som začal vyučovať aj na základnej škole, aj na gymnázium, co po dnešný deň v tom pokračujem. Momentálne učím niekoľko hodín telesnej výchovy, niekoľko hodín náboženstva. Samozrejme, okrem tej duchovnej činnosti, ako sú sväté omše, organizovanie duchovných cvičení, či rôznych rekolekcií, stretnúť, akadémií a tak ďalej, tež zaujíma ma šport. Veľmi rád sa tomu angažujem, organizovaniu lyžarských výcvikov, športové dni, rôzne cestovanie, možno by povedať, počas školského roka na rôzne akcie, ktoré sú organizované školom počas či jarných prázdnin, počas veľkých prázdnin. Tak brat Matej je náš obľúbený školský brat, je výborný učiteľ a určite na ňom máme radi to, že je obrovský cestovateľ a nebojí sa zobrať svojich študentov aj mimo Slovenska, aj na rôzne lyžiarske zájazdy a je veľmi akčný a vtipný. Máme ho radi. Je s ním sranda, dokáže napomenúť, ale je to veľký smejko, strašne rád sa zabáva, dá sa s ním dohodnúť. Na športovom dni nám brat Matej ukázal jeho excelentnú schopnosť hrania volejbalu. Vzali sme ho do tímu a všetko sme prehrali. Brat Matej má jednu veľmi zvláštnu schopnosť, ktorú nemá nikto iný na svete. Stvorí teleportácia. Na tom festivale, tak sa tie filmy konajú v takom amfiteátri, by som to nazval. On každého z toho amfiteátra vyprevadí, ide ešte dovnútra niečo vybavovať a potom otvára školu, kde sa spí a nikto nevie, jak sa tam dostane. On sa proste teleportuje, nikto nevie, jak to je možné, už 30 rokov proste a tam sa asi nadobúda nejaká schopnosť školských bratov teleportácie, ako dostanú to ruchu a ten podbradník, tak sa môžu teleportovať.
Takže ja som rád, že učím to na našej škole už niekoľko rokov a pre našich mladých žiakov a študentov chcel bym odkázať všetko to, co dostávate od našich učiteľov, od bratov, aby ste to prijali do svojho srdca, aby ste to realizovali to dobre vo svojom živote, aby ste sa stali dobrými ľuďmi, aby ste mogli sa vždy tešiť a byť taký hrdí na to, že ste absolvovali školu svätého Jana de la Salle a v jeho duchu, že ste sa vzdelávali a učili. Ďakujem.